Slivniku sa uplynulý víkend zišli desiatky milovníkov folklóru. Už tradičné slivnické slávnosti ponúkli pestrý program. Slivnické slávnosti sú v obci tradíciou už 9. rok a každý sa začínajú svätou omšou. Ani tento rok to nebolo inak. Slivnické slávnosti sa začínajú svätou omšou, tým, že je to je nedeľa. Ak by bolo, mali sme, by sme aj cudzích z inej viery, tak by bola ekumenická, ale robíme raz Rímo, raz Gréko. Myslím si, že sa to má veľký význam, lebo to ľudí viacej spojí a je sa za čo modliť v dnešnej dobe. V popoludnejších hodinách pokračovali slávnosti kultúrnym programom. Návštevníci si mohli vychutnať folklórne piesne dokonca až z Maďarska. Obnovili sme dobrú spoluprácu s novou dedinkou v Maďarsku, ktorá sa volá Ujsilváš, ako nový Slivnik. A vzhľadom k tomu, že my sme sa niekedy volali, naša obec Slivník sa volala niekedy Silváš, tak sme ich pozvali. Táto dedinka sa nachádza od Slivníka smerom na Budapešť 280 km. Ďalej je tu susedná obec, tu hneď vedľa za hranicami Pustafalu. Sú tu súbory od nás dediny zo Slivníka, z Plechotic, z Trebišova, z Paričova, ako aj z Novosadu. Program slávnosti otvoril domáci folklórny súbor Slivníčan. Funguje od roku 2010 a podľa slov jeho členky svojimi spevmi chcú udržať a pripomenúť tradície najmä mladým ľuďom. Snažíme sa spievať piesne, ktoré nás naučili naše mamy, staré mamy. Práve i tie slova používame v piesniach, ktoré oni nám prespevujú a pomaly si ich aj upravujeme. Slivníčan má 13 členov a už rok ich spev doprevádza aj harmonikár. Vystupovali dokonca už aj za našimi hranicami. Máme za sebou vystúpenia v Košiciach, v susednom Maďarsku v Pustafalube, kde sa pravidelne zúčastňujeme na ich obecných slávnostiach, ale aj tu v okolitých dedinách, kde organizuje obecné dni. Uplynulé nedeľné popoludnie si na Slivníckom amfiteátri pri obecnom úrade vychutnávali folklór, domáci aj ľudia z okolia či iných miest. Program sa im veľmi páčil. Veľmi, veľmi sa mi to páči a je to pekné, že tak sa zachovala taká tradícia. Človek aspoň, lebo my chodíme mladší do roboty a tí starší aspoň majú kde vys. Je tu veľmi krásne, je tu príjemná atmosféra, takže sa tešíme. Ja mám tu rodinu, takže sa radi tu stretávame, takže som rada, páči sa mi tu. Boli sme minulý rok, pretože sa nám to páčilo a vtedy, tak sme prišli opäť a opäť sa nám to páči, tak stále je to pekné, živé, veselé. Ľudové piesne sú niečo pre nás starších veľmi milé a obľúbené a teším sa, že je tu dosť mladých, že aj oni sa s týmto oboznámia s folklórom. Stretnú sa tu rodiny s deťmi, deti sa zahrajú a je tu veselo. Myslím, že veľký význam pre ľudí, tak sa tešia, aspoň niečo sa spolu stretneme a takto pospievame, takže máme rádi folklór. Hosťom slávnosti bola populárna skupina Progres z Prievidze. Slivnické slávnosti by mali budúci rok pokračovať už svojim 10. ročníkom. Zo Slivníka Ivana Kanušáková.